Na jednej zo sereckých ulic došlo k nelegálnemu spíleniu stromov, ktorých spoločenská hodnota presahuje sumu 1500 eur. Mesto zaregistrovalo svoj podnet občianky zo Športovej ulice, kedy pred ich rodinným domom na pozemku mesta boli spílené 2 stromy. Podľa slov zástupcu náčelníka mestskej polície na miesto prišli 2 neznáme osoby v pracovných vestách. Po spílení stromov od manžela občianky požadovali za prácu sumu 1300 eur. Manžel im peniaze nedal a preto neznáme osoby z miesta odišli na osobnom motorom vozidle Škoda Kombi s martinskou poznávacou značkou. Oznamovateľka telefonicky kontaktovala pracovníčku mestského úradu v Seredi, ktorá jej uviedla, že na miesto nikoho neposielali, aby strom spílili a sama si príde na miesto pozrieť. Mestská polícia v súčinnosti s oddelením životného prostredia na mieste zistili, že šlo o nelegálny výrub. Spoločenská hodnota týchto stromov bola vyčíslená na vyše 1600 eur. Mestská polícia na mieste vec dokumentovala a prezrela kamerový systém, kde spomenuté vozidlo bolo zaznamenané. Oddelenie životného prostredia trestné oznámenie nerieši, prípad rieši mestská polícia. Následne sme spracovali záznam a postúpili to na Národnú centrálu osobitných druhov kriminality, odbor odhaľovania nebezpečných materiálov a environmentálnej kriminality. Veronika Hrobáreková, televízia KREA.